Ahojte, my sme v zoo a sme v Bojniciach. Ale najprv vám ukážem moju kamarátku. Ahojte, volám sa Mila. To je taký nádherný lev. Ale levica. Tak levica. No to zapnite. To je nádherný. Volá sa Lev Berberský. A kam ideme ďalej? Teraz sa chcem spozrieť, či to náhodou nie sú tie, jak sa volajú, motýle. Tak motýle boli zavreté, lebo to je otvorené iba v lete, tak ideme pozrieť hady a žaby. A pavúky. A plazy také. Hej. Aj ryby. Nie, toto. Ako, no. Aha, jaščerica. Ona je tuto. Ona lezie. To je čo? To by mal byť ten pavúk. A tu je. Tarantula. Je had, pozri, čo urobil. Pozri, čo urobil ten had. On sa do toho, ale to tarantula, to je riadna. A tu má byť tento had, pozrite. Ten je dosť veľký aj. Aj tu je ešte jeden, tam je. Pozri, Liško. Aj tu je had. Tak Tu čo za rybu, to je hadoryba. Aha, to je hadoryba, ako Mila povedala. Fúha, ahoj. Jaj, to nie je hadoryba. To čo je? Čítať? A tam je taká tiež ryba. Počkaj. A to sú také žlté Aj to je- ryby, také klasiky, ale sú proste nádherné. Aj Najprv tam sú prezrieme tento celý rad a potom druhý. Ale toto je úplne čudnáko, tam je čudnáko. Americké cilidy. Takéto rybky. Ale Potom sú tu takéto rybky. také malinké a zlaté sú. Tu ukazujú, aké by tam mali byť. Také. A tento je až hrozný. Americké cilidy, náš od... To sú čo za ryby? Tie sú také zduté. S čelom takým. No, také... ako keby tie ryby Táto chce dať takú pusu, táto chce mať tak... Tam má aj malého. Ona távka ušnatá. Tak táto žaba sa volá liesnavka ušnatá. Ak ju vidíte, je úplne tam v rohu. Potom tu máme žabu. Pralesníčka. Harlekinka. Tá je túto. Počkaj, ja neviem. Túto. Je taká žltá, taká nádherná. Taká hnedá. Taká, To sú čo? Vidíte, aká je veľká, proste. To sú čo za čudné ryby, pozrite. Fíha. A pozrite na tú. So zobákom. Však to vôbec nevyzerá ako ryba. Aha. Tu je si zviera. Tu je klasický krokodil. Jej, ten je pekný. Pozor. Ja sa ho musím odfotiť. Tu je pyton zelený. Vytú zelený, no. On má také bodky na tele. Zas mlieka, alebo čo. Pozrite. Tu je taká jašterička. Ako tam je korytnačka. Tam pod tým, aj tam. Aha, tu sú jašterice a korytnačky. Aj tam je korytnačka. A tam je taká malá jašterička. Natka. Nilska. Nilska. Ale pozerajte, aká je proste veľká. A toto. Haló, do buca. Pozrite, a toto není normálne. Toto je korytnačka. Čože? Pozrite, toto je proste korytnačka. Však to je zarastené. To je jak existujú na Zemi takéto zvieratá. Ale to, čo to je? A tuto je ešte čo? Aha, tá aj pláva. To je čo? On má ňufák. On má ňufák. Ale aspoň sa niekto aj hýbe. Ahoj. Ty máš ňufák ako prasa. Zlaté, ahoj. A tam je ešte vzadu dáka. A tam je ešte. Hej, tam sú dve, hej, tu je ešte. Je tu 1, 2, 3, 4. Tu je
Aha, aký veľký had. Tam hore. Tam hore je. Ježiši, tak tento je tučný. Tam je úplne vzadu. Hej, tam je vzadu. Oni sú teraz tak ďaleko dobre poschovávané. Leguán. Leguán. Pozrite, leguán. Taký je veľký. To není jeho koža, že sa mu zrúplo? Nie. Nie. To je šalát. Ja. Čo je? To má byť tiež Ježiš. Milá. Počkaj. Ja aj minulé, keď som tu bola v lete, si proste ich musím fotiť. Ale ten je strašne veľký. Pozrite, tam je jašterica. To je riadne veľká. Ja tam mám vzadu had. Všetko foť. To sú strašne zaujímavé zvieratá, ale ona je úplne zlatá. Tak sme nakoniec objavili aj leoparda. Vypustili ho. Ale ako, tak neviem čo robí, ale taký zvuk taký divný vydával. No taký. Ty si ale krásny. Ale pekne, že... Toto je panda červená. Ale pozrite, aké zlatolinka. A tam hore, keď sa pozriete. Počkaj. Tak my sme teraz pri plameni. A pozrite to, čo tam ten robí. Pláva. Dáko mu to nejde. A ten sa tam škrabe a všetci sa škrabú dáko. On sa asi kúpal. Ale sú pekné, zlaté. Rúžová moja obľúbená farba. Ideme teraz ku opiciam. Idem. Tuto sú až, pozri, tu ich lepšie A ďalšie vidno. prišli a ďalšie. Pozri, koľko je ich tu veľa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hej, 5. Super. Aha, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu je takáto. Tam nemusíte ani ísť, lebo to není... To sú také milé. Tu by som chcela mať doma. Tu by som chcela mať doma. Aha, milá. Počkaj. Stadiaľ, to tie opice vychádzajú von. A čo je toto malé tuto? Taký obrazovec. Čo oni majú spolu? A teraz ideme skúsiť, či sa nájdeme v týchto... Všetkých telefónov! Tak ja idem semka. Haló? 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 Počujem ťa! A ja teba. Susedka, ako sa máte? Dobre. Sme sa konečne našli. Super, ahoj. Ahoj! To je zlatá. To je zlaté. No, a ja som bol stratený. My sme týchto papagajov mali v škole, týchto modrých. Aj som ich držala na ruke. Sú veľmi ťažké. Pozrite, aký krásny pav. Ahoj, kamoš. Prosím, rozprestri krídla, bude to krásne. A sú tu aj dole korytnačky. Vír, západosibirský. No ja. Tak teraz idem skúsiť nakrmiť tohto kozorožca. On tu síce papá. Haló, kozorožec. Kozy, teda kozorožec. Sem poď. Haló. Daj z tejto strany, z hora. No, papaj. Ty.
Tu už jeda ako veľa. Ako je tu veľa. Sa vyhrievajú na slnku. Akorát. A sme pri vlkoch. Je beží naspäť. Beží naspäť. Vidíte ho? Teraz by čo mali vidieť. A zase sa otáča. No. A tu je aj tamto hore. Ona je tehotná. Tehotná zebra a to je jej manžel. A skoro zjedol Milu. Počkaj, mama mu ide dať jesť? Tu vyzerá úplne ako kôň. To kôň len má tie, ale tá za chvíľku aj porodí. Tak to musí dať na ruku. Hej, ja jemám. A pozrite, kde sme. A tým chvostom čo robí. A tu si môžete aj takto proste... Sú tu krásne slony. Majú veľmi dlhé tie rohy, či čo to sú. Ale nech... Ale vo vnútri tie slony boli iba dve, ale teraz sú tri vonku. To je taká opica. To je taká opica. Pozrite, aká... No natočíme ju? Ahoj. Natočíme ju, Sanko? Poďte mi ďalej. Čau, ako sa máš? No. Tu sú ešte kapibary. Sú tu teraz dve. Pozrite. Pozrite, sú krásne. Ďalej. To je úplne zlaté. Ja. Tak toto bolo k tomuto videu všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Ahojte! Oni